Ahojte, ja vás vítam u nového videa. V dnešnom videu tu máme opäť Fortnite Battle Royale. A v dnešnom videu tu budeme plniť tieto narodeninové questy. Viem, vybral som si skvelý čas na to. Ostáva 12 hodín do konca. To je úplne jedno, ale pretože tieto questy, sú trošku zložitejšie. Najviac sa bojím hlavne tohto questu, kde máme Birthday Medailon získať a prejsť ním 777 metrov. Tohoto sa najviac bojím, ale dúfajme, že to splníme. Chcel by som získať aspoň tú pickaxu z minulých narodenín som získal všetko. A my sa môžeme pustiť rovno do Battle Royale. Chcel by som ešte pripomenúť, aby ste dali like na toto video, ak sa vám Fortnite páči a chceli by ste ho aj naďalej. Dajte samozrejme aj odber. Hovorím to už tretie video, ale blížime sa neskutočne, blížime sa k 10 odberateľom, takže poďme to tam hitnúť a my sme za chvíľku v hre. Ok ľudia, tak sme naspäť v hre, trošku neskoro som vyskočil, pretože som mal problémy, sa mi to strašne sekalo. No ale to vôbec nevadí. Jeden z našich questov je otvoriť 7 čestiek, alebo darček. Tak dúfajme, že nejaký bude tu v Brutal Beachhead. Tam absolútne neviem, jak sa tie Fortnite lokácie volajú ani. Ok, ale myslím si, že tu nikto nepadol, takže by to mohlo byť docela gunaté česky. Možno aj nejaký darek by sme tu našli. Takže nie je čas, stráca čas. A rovno tu počujem prvú čestku. Nie je to typek. Niekde tu. Ja ho nevidím, alebo je on nado mnou? On nado mnou. Takže máme šancu zobrať si duálky. A teraz len čakať, že buď odíde, alebo ja neviem. Big fail by bol, kebyže umrem. Pretože ja chcem tie questy splniť dneska, pretože je to predsa len posledný deň, kedy ich môžeme splniť. Kde si? 5 minutes later. Ja vyšiel? Ja vyšiel asi. Nie, že by som bol taký, že nechcem fajtiť, jo, ale bro, sa mi to seká. On je tu hore. On je nado mnou niekde. Strela. Je náš. Dostaneš. Je mŕtvý, dobre. Ale dostali sme bidu. Mal Ironmanové tieto. Ironmanovú zbraň. Tak tohto typka sme zabili len tak. Ale som rád, že sme ho zabili nakoniec. To mi netreba. Potrebujeme teraz, neviem, medkit alebo niečo také pri najlepšom. Čo to je? Gatekeeperka? To je jedno, ktorú si vezme. Dám je 6, takže ideme hore. Tu bol niekedy Megalodon. Treba mi strašne čestku. Strašne potrebujem čestku alebo healy. Ono je to pod nami? Teraz sa prepadnem úplne dole a umrem na full damage aj. Ne. Ono je to v tom boxe. No, ono je to v tomto boxe až. Tak ja fakt neviem, čo robím. Ľudia. Nechcem sa vydrovať. A padol nám darček. Let's go. v
darčeku. Let's go. Máme brzdej medailon. Teraz musíme zabehnúť. A to nám dáva balónik. Ďakujem. Jeli by sa mi hodili, kebyže mi to dá. Jo, a teraz s balónom to nejako máme dať. Ja ho nemám healy, ľudia. Má slabina teraz. Dokiaľ treba mi healy. Yes, vidím bandáže. Česka to niekde. Nečasom sa doplňajú balóniky? Alebo skade mám ďalší? Ja som teraz označený, čo? Keď mám ten birthday medailon. Mne toľko nejde ani o tie killy, ja potrebujem zabehnúť tie metre. To zničíme. Jo! Ne, tak jeden vypustiť. Až... Bro! Jak to dáva fall damage? Dokiaľ ľudia... Splnil som nejaké questy, samozrejme, že som niečo splnil. No tak ľudia, snáď nám to vidia až v ďalšej hre. OK ľudia, po oveľa dlhších komplikáciách sme naspäť v hre. Poďakujeme Buzzreverovi. To je bohužiaľ quest. Padneme teraz random, vyskočme. Kebyže mi to ide a neblúdne mi Wi-Fi. No ďakujem. A viem, že v Grimgate je veľa častiek, takže tam pôjdeme. A zistil som, že je aj quest tie balónky akéby ničiť, praskať, neviem, jak to mám povedať. Takže keď uvidíme niekoho s balónkami, musíme mu ich prasknúť, alebo keď my máme balónky, no tak si ich máme dať dole. Keď som to pochopil dobre. A tu v Grimgate je veľa častiek, takže dúfajme, že nám padne znova darček, aby sme mali medailón, s ktorým musíme ujsť 777 metrov. A veľa ďalších questov je proste tu. Tu je dokonca narodeninová táto. Niektoré questy, jeden quest už mám splnený. To som splnil minimum videa, ale to je ten jednoduchý quest, že zjesť 7 tort. Takže to som splnil. Tu máme Big Shield. A tu máme dokonca tú Avenger chestku. Ja tak neznášam tie Black Pantherové rukavice. Ale poďme obísť celý Grimgate. A dúfajme, že tu nič nie je. Teda nikto nie je. Máme tu Avenger chestku a splníme si quest rovno. A máme to. Že máme otvoriť 7 častiek alebo... Ale viete čo? A jetpack. OK. Not bad. Aj toto AR-ko chcem, a neviem, za čo to mám aktuálne zobrať. Druhý Big Shield. OK, máme to. Shotgunu nám netreba, keď máme rukavice vlastne Black Pantherové. Máme tu za rohom. Zostav. Kde? Zozadu nám ide ďalší. Máme ho? Tohto máme? A ešte jeden tu je. Poď sem. Ne, tie... A že kvôli čomu neznášam rukavice, čo? A jak to ja viem, tak 100% sa znova seknem a nebudem môcť získať. Teda môcť ísť do ďalšej hry.
Ok, ľudia, tak sme tu naspäť. A kde padneme tentokrát? A tu nám znova vychádza Grimgate, tak poďme do Grimgateu. Prečo nie? Doletíme to tam? Snaď hej. A z nejakého dôvodu sa mi nechce otvoriť padák. To je blbé. Á, dobra, už sa mi otvoril. A my poďme sa naučiť. Ok, ale my si poďme po ďalšiu častku. Máme aj turetu. Nie, nie častka, výborne. Oh, darček! Let's go, ľudia! Môžeme splniť task. To je quest. Máme tu birthday medailon. A tento tu. To tu AR-ko lepšie. Fú. Tak teraz som mal dosávať šťastie, že tu bolo. Toto skákanie mi trošku vadí. Nemoc fúknuť, aby som nemal žiadny. Trošku mi to vadí. Není to častka. Myslím, že ak mám dve, tak môžem sfúknuť. Pumpa. Ja si ju vezmem. A keď akože ten balón nechcem, tak... No proste asi musia byť 3, aby ja neviem. Trošku si prehodím inventár, aby to viac sedelo. Mne sa mi lepšie hralo. Keď uletím do vzduchu, tak tak musím aj ostať. Tu je typek. Kam až letím. OK, ale aspoň zestujeme. A tam vidím Česku. Mám sa nejako hýbať? Dobre. Ďakujem, že ma to nezabilo. Ojojoj, tak to je lepšie ako z Darčeku. Za to som rád, ale mohli by sme si dať tie big shieldy. Ja som tam tie minička mal. Ale dobrá, ale to je jeden big shield, aspoň bude mať dve. Zabil ho? Hej! To bolo čo? Škať? Áno, vyleď. Ďakujem. Keď ho trafím stade s mojím aimom, tak ja fakt neviem. Dajte všetci odber, keď ho trafím. Netrafím, lebo z droha. Zmizol mi balónik. To asi zmiznul tak postupne. Ja neviem. Alebo neklikol som to trvalo. Môžeme ísť po Ironmanové rukavičky. No, im to asi ukazuje, keď mám tú medailu, no. Nevadí. Ja si nejako poradím. No poradím s tými failami z ostatných videí. Ne. Už mi to začína trošku vadiť. Co tu? Skoro som ich trafil. Neviem, či to mám riskovať. On je podo mnou. To trafím. Kde zmizli? A tam je ďalší typek. Tam sú ďalší dva typci, tam nejdem. Ja som myslel, že si v kľude vezmem rukavičky. A ešte to tu pristáva tá vec. Mám jeden balónik už iba. Ja som hitnul bota. A prečo musím hitnúť práve bota? Teraz by sa mi tie balónky hodili. No joke. Ale aspoň si môžeme pozrieť questy. Jaký sme splnili. Ok, takže je už máme iba dve questy a to sú tie. No nie, že najťažšie, pretože je tu quest, že mám 7 krát poďakovať Bullriderovi, ale viete, neviem, či sa mi chce hrať 7 hier.
Ale za ten backbling by to možno aj stálo. A potom ešte tam bolo čo za quest? Už viem. To bolo, že... Nie, že mám prasknúť balónky, lebo to už som robil. Ale mám... Jak to mám povedať? Mám nájsť takú zbraň a z ňou mám dať damage, myslím, že 7 typkom, alebo jak to bolo, ani neviem. Ale myslím si, že sa počítajú aj boti, takže dobre. Takže... Dúfam, že ju nájdeme v tejto hre a že splníme aspoň ten quest. Aj keď viete čo, ja som hlavne chcel tú pickaxe, takže toľko mi nebude vadiť zase, keď neurobíme ten backbling. Ja som chcel hlavne fakt tú pickaxe, ktorú sme aj získali, takže si myslím, že OK. No a stúpame do výšek. Typek má tiež birthday medailon, hej? A ukazuje mi ho tu na mape. Takže asi aj... Ja som ukázaný, neviem, či ho vidíte, ale tak, kde tam, kebyže to mám ukázať. Jop, tam je. Jop, má birthday medailon. Alebo balónky, jedno z toho, ale skôr birthday medailon. Jo, má medailon. Ja moc nechcem fajtiť. Moc sa mi fajtiť nechce. A tak, kde tam. Chcel by som sa ku nemu pomaly dostať. Čo tu má? O čo to tam je? Neviem, čiže... Tam je ten typek. Vzdušný útok! Paľba! Hej, on je nado mnou? On je nado mnou. Hej, on mi ničí balónky. Ja musím zdrhať. Nemám balónek. Utíkáme. Mi praskol balónky. To som mal trošku sus. Tam je nejaký typ. Sme mŕtvi ľudia. Sme mŕtvi. Good game. Vezmi si môj medailón. Tak nežijeme ešte. A má 5 apelk. Ne, to sme prehrali. No nevadí. Ja som získal pickaxe, čo som chcel v tomto videu získať. To bude super video, že som plnil narodinové questy, keď som splnil 2 narodinové questy. Ale to vôbec nevadí. Dúfam, že sa vám video páčilo. Like, odber, zvonček. My sa vidíme na budúce. Tak. Majte sa, čau.